No čo, našiel si už konečne niečo? Ty kokos, všetko som poobzeral už. Ilava. To je kúsok. Ideme na to? Poďme. Kto je, či sa bude dať chlapovi? Dobrý deň, volám na inzerát na KTM. Dá sa chlapovi. Tak to môžeme ísť pozrieť. Poďme. Aha, už sme na mieste, tak uvidíme, že čo sa... Ahoj. Čauko, Marek, čau. Vieš, Marek? Tak to áno. Reálne by som to hneď zobral takto za takéto podmienok, ale ak sa nedá sa, akože si ja s tým som povedal. No dobre. Dobre teda. Tak. Vidíme sa. Jasné. Na pretekoch sa určite vidíme. Adam, hej? Tak, ak dáku motorku zožral, by som musel ísť na toto vidieť. Prvý pokus nevyšiel. Nevadí. A few moments later. Vieš čo? Marek tu má asi len 100 navyše. Ale budem mu musieť Marekovi potom vyfajčiť ešte cestou domov. Mám takého kamaráta poradcu, Jožo, to je vymyselník strašný. A hovorí, že si mal, teda hovorí, kokos. Dobre, ideme, dúfam, že si ešte tu. A pustím ti to. Úplne šťastie, túto 100 tu mám. Že máš presne? 20. Dojdeš domov? Čo? Dojdeš domov? Neviem, ty kokos. Prečo nám dajú tu?